No, kači to niečo robí. Aby si to nožičku neodbil. Ale on to najprv tak pobúchal zo spodku, nie? Áno, on to zo spodu pobúchal tú fľašu, uvoľnil ten tlak. Myslíš, že tak pobúchal? Jak takto? Zo spodu. Hej. A potom si to dal do tej onej. Nehal to, vieš, on to nehal ešte takto položené, aby ten kyslík vlastne prešiel, takto. Vieš, až tu tomuto. Kyslík už je Počkaj, na- až na kým konci. ty to tam vybiješ. No to robilo sem, toto vieš, neviem, ty. A ja tak Ferované. ono za to tam takého ľudka, tak A plný, no. No nevymýšľaj. tak skúsala tú bráničku. Polnička nám padne a fľaša bude stále zavretá. A inak on mal korkový Hej, to bolo to no. ma pýtať. Zlá bota asi, to chce s nejakou kopačkou. Ja, lebo to je taká, vieš, tiež na odpúžená. On má samé že stopánku takú s tvrdým opätkom. Hej. Plnú má oblek. Vyber väčšiu pečku, ale nerozumí vino. Nie, to... Tá topánka to plní. Hlavne v tej ponožke. Čo, vienka nebude teda, hej? No tak nič nebude. No musíme štandardným spôsobom. Nič nebude.